Toto bolo, že wow! Fakt? Hej. Čo je? Bolo to... fajn. Fajn? Som udal výkon ako gladiátor. Čo to bolo? Čo? No tak... bol si ako zúrivý lev, si ma hore dole pohadzoval. Snažil som sa. To... niekedy je menej viac. Čo, tebe sa to nepáčilo? Páčilo. Bol si taký živočíšny, bol také drsný, vieš? Gladiátor.